Ahojte, v dnešnom videu vám porozprávam viac o knihách pre deti od 2 do 3 rokov a zamerám sa na emócie. Keďže práve v tomto veku si deti prechádzajú obdobím veľmi intenzívnych emócií, ktoré vedia prekvapiť aj ich samých, aj nás rodičov a niekedy je ťažké sa naučiť s nimi pracovať, či už na tej našej rodičovskej strane, alebo aj samotné deti. Ako prvé je pri deťoch veľmi dôležité, aby sa naučili jednotlivé emócie pomenovávať. Na to nám môžu poslúžiť napríklad aj táto kniha Ľudské telo, kde môžete vidieť, že sú vyobrazené rôzne emócie detí a môžete sa naučiť ich spolu pomenovávať tieto emócie. A následne môžete vyberať knihy podľa toho, aká emócia v danom čase u vás prevláda, akou sa dieťatko akoby tak bortí a učí sa s ňou pracovať. Typický je hnev, hovorí sa o období vzdoru a práve hnevom deti veľmi často prejavujú svoju osobnosť. Dráčik, nehnevaj sa je vynikajúca kniha o dráčikovi, ktorý sa za každú jednoduchú vec nahnevá a všetko okolo seba ničí ohňom. Jednoducho vypustí oheň a spáli to, čo sa mu nepáči. Zvieratka sú ale na ňu nahnevané, už sa s ním nikto nechce kamarátiť a dráčik je z toho smutný a hovorí o tom svojej mamičke. Tá mu vysvetľuje, že s hnevom treba sa naučiť pracovať a hovorí mu o tom, ako ona pracuje s hnevom, že počíta do 5. Následne dráčik ide za ostatnými zvieratkami a zisťuje, aké majú oni techniky na to, aby daný hnev zvládli. Takže je to veľmi užitočná kniha v tom, že hovorí o tom, ako rôzni ľudia, alebo teda v tomto prípade zvieratka, si prechádzajú hnevom. Veľmi dobrá kniha o hneve je samozrejme aj Terka sa hnevá, rovnako aj Kubko sa hnevá, môžete vybrať podľa toho, či máte dievčatko, chlapčka, alebo môžete siahnuť po obidvoch, prípadne tej, ktorá vám je sympatickejšia. Čo sa týka hnevu, o hneve rozpráva aj Barborka, ja ju tu nemám, tak aspoň ilustračne takto. Konkrétne červená Barborka, Barborka je ťažké chvíle, tam je kapitola venovaná hnevu. Pozriem sa, či tu ešte... Á, mám tu aj toho Kubka. Toho mám dosť načítaného, takže to vám aj porozprávam viac, keďže túto často čítavame doma. Na záver sú tiež vyobrazené rôzne emócie a v rámci knihy je veľa rozprávané o tom, ako jednotlivé deti sa učia s hnevom pracovať, ako môže, že sa nevedia aj rodičia, že sa ich to tiež týka, ako je fajn sa potom ospravedlniť a celkovo je potrebné nejakým spôsobom kontrolovaným vypustiť a nie ho úplne udusiť, lebo to tiež nie je dobré. Takže to sú také knihy o hneve. A potom sa môžeme presunúť k ďalšej veľmi aktuálnej téme pre daný vek a to je konkrétne strach. Deti sa môžu báť napríklad tmy. Kubko sa nebojí tmy, to je kniha venovaná práve tomuto strachu. Deti majú strach zo zubára, deti môžu mať strach z návštevy lekára. Vždy, keď sa s deťmi chystáme na návštevu zubára, lekára a podobne, je fajn si prejsť práve cez knižky ten proces toho, čo tam môže dieťatko zažiť a vysvetliť mu, čo ho čaká. Ale deti sa boja aj bežných vecí a tu je napríklad milá kniha Čvírikov prvý let, ktorá hovorí o vtáčikovi, ktorý sa bojí vyletieť z hniezda. Všetci ho podporujú, hovoria mu, ako to zvládne, až jedného dňa sa rozhodne, že to predsa len skúsi a všetko dobre dopadne, naučí sa lietať a je z neho veselý lietajúci vtáčik. Taktiež o odvahe je Malá Lienka v Afrike, ktorá hovorí o Lienke, ktorá sa vyberie na veľký výlet do Afriky, zoberujú tam bociany a tá napriek tomu, že je malá, ich zachráni. Takže je to taká kombinácia strach a priateľstvo v tejto knihe. Ľudským vzťahom, priateľstvám sa knihy tiež veľmi akože v značnej miere venujú a veľmi pekný je napríklad Budeš môj kamarát. Skvelá kniha je Palička a kamieno. Tá ako keby aj načína takú tému šikany, kedy k paličke či kamienku, počkajte, ja to nájdem, sa
sa nepekne správa šiška. Áno, je to túto kamienku sa vysmieva šiška a je ukázané, ako je to nepekné, ako je to zlé. A práve tá palička sa toho kamienka zastane a stanú sa z nich najlepší kamaráti. Kniha je výrazne ilustrovaná, má krátke rimované texty a je naozaj veľmi pekná. Hovorí krásne o tom priateľstve, ako je dôležité si navzájom pomáhať. Ďalším krásnym príbehom o priateľstve je Malá líčka. Tu som vám ukazovala už v minulom videu. Hovorí o Gretke, dievčatku, ktoré pomôže malej líštičke nájsť jej mamičku. Zažijú spolu dobrodružstvo, ktoré môže byť pre Gretku v niektorých chvíľach aj strašidelné trošku, ale podarí sa jej to a nájde si vďaka tomu úžasné kamarátky. Ďalším šou knihou vynikajúce je Hade, ako veľmi ťa mám rád. Tá rozpráva o láske rodičovskej, o tom, ako tatino veľmi ľúbi svojho synčeka, ako si o tom rozprávajú. Je vhodná už kľudne od 1,5 roka, ale baví ešte aj 3-4-ročné deti, ktoré veľmi radi počúvajú o tom, ako ich rodičia lúpia a môžu ako keby aj napodobňovať niektoré veci z tejto knižky. Vynikajúce na nej je, že je takéhoto malého formátu, takže ju jednoducho zbalíte aj kamkoľvek vidíte na cesty. Podobne malého formátu je aj Máš má rada, Máš má rád. Je to taká obojstranná knižka, dá sa čítať z jednej strany, dá sa čítať aj z druhej strany. A je to o tom, ako Ježka a korytnačku nikto nechce objať. Ježka, pretože je pichlavý, korytnačku, pretože je príliš tvrdá, ale oni sa nakoniec stretnú, objímu sa. A tento príbeh hovorí o tom, že každý z nás potrebuje niekoho, kto ho má rád a kto ho vyobíma. Takže sa môžete po prečítaní tej knižky deťmi pekne vyobímať. Vynikajúcou knihou, čo sa týka emócií, je aj Betka a mocný brumbulák. Jej autorkou je psychologička a kniha je naozaj premyslená do všetkých detailov a má kapitoly, ktoré sa venujú aj emóciám. Je tu radosť, je tu hnev, je tu... Na opačnú stranu idú tie emócie. Smútok dokonca, čo je veľmi dôležité tiež. Láska a podobne. Vždy je tam básnička a zároveň vysvetlenie pre rodiča, ako má s danou básničkou pracovať, ako má s danou témou s dieťatkom pracovať. Takže kniha je veľmi, veľmi užitočná. Takže to bolo tak skrátke. Som vám vybrala knihy o emóciách pre deti od tých 2 do 3 rokov, lebo máme viacero ďalších kníh o emóciách, ale tam už vedia byť tie príbehy komplikovanejšie a tak sú vhodnejšie pre staršie deti. Ale nikdy nie je ako keby prískoro začať sa o emóciách s deťmi rozprávať. Lebo keď sa ich naučia pomenovávať, tak sa môžu s nimi ľahšie naučiť aj pracovať a následne ich zvládať. Samozrejme, my ako rodičia sme ich najväčšou inšpiráciou a práve niekedy aj tieto knihy aj nás vedia inšpirovať, ako možno tú ten hnev alebo nejakú tú konkrétnu emóciu lepšie zvládať. Takže verím, že vás dnešné video inšpirovalo a stretneme sa opäť na budúce. Ahojte!